Česku pripravujú novelu exekučného zákona. Rómovia z Trebišova sa sťažujú na podmienky, v ktorých žijú. Ukážeme vám aj to najzaujímavejšie z rómskeho reprezentačného plesu. Vítajte pri sledovaní Híry. Viacerí exekútori už zrejme nebudú môcť v Česku vymáhať od jedného dlžníka peniaze. Bude tak môcť urobiť už len jeden exekútor. Dôvodom sú príliš vysoké poplatky, ktoré im ľudia musia zaplatiť. Novela exekučného zákona má aj ďalšie novinky. Viac o tejto téme zisťoval kolega Gerhard Hady. Ministerstvo spravodlivosti Českej republiky finišuje s prípravou novely exekučného zákona. Jej cieľom je pomôcť dlžníkom, a to tým, že by ušetrili peniaze na poplatkoch, ktoré musia zaplatiť exekútorom. My si od toho slibujeme, že se sníží náklady na exekuce. Ministerstvo spravodlivosti navrhuje, aby dlhy od dlžníka, ktorý má exekúcie, nevymáhali viacerí exekútori, ale len jeden, a aby všetky exekúcie zlúčili do jednej. Dlžník by podľa rezortu ušetril na poplatkoch 3,5 tisíc českých korun. To, že bude zaveden princip jeden dlužník rovná se jeden exekutor, sníží náklady na exekuce. Navíc budou zavedeny povinné zálohy, které by platil ten, kdo o exekuci žádá, a díky těmto povinným zálohám by se předešlo exekucím, u kterých je dopředu jasné, že jsou vlastně dopředu nevymožitelné. Dlužník, který je z Ostravy, tak by měl tu smůlu, že první exekuci by na něj vedl, ať už z jakéhokoliv důvodu, především asi z časového pořadí, exekutor z Chebu, tak ten by potom v případě dalších exekucí takzvaně nasával ty exekuce na svůj úřad a ten dlužník v Ostravě by z toho byl zoufalý, poněvadž i třeba při běžné potřebě komunikace nebo třeba při potřebě nahlédnutí do exekučního spisu by musel jezdit do toho Chebu. To jsme kritizovali, to kritizujeme. Zmenou je aj to, že ak v priebehu 2 rokov sa exekútorovi nepodarí vymôcť dlh, exekúcia sa zastaví. S tým ale nesúhlasí Česká asociácia veriteľov. Jsme ochotní své odborníky v rámci exekutorské komory poskytnout pro potřeby Ministerstva spravedlnosti i pro potřeby parlamentu České republiky. Novelou exekučného zákona sa najprv bude zaoberať Legislatívna rada vlády. Ak ju odobrí, rokovať o nej bude vláda, následne poslanci. Gerhard Hady, Gypsy Television. V Košickom kraji patrí k najväčším rómskym osadám. Žije v nej približne 4,5 tisíca Rómov. Niektorí ľudia tam ale žijú v zlých podmienkach. Na východnom Slovensku nakrúcal Robert Hamburg-Bajo. Ľudia, ktorí žijú v Trebišovskej osade, bývajú buď v bytovkách, v rodinných domoch alebo v unimobunkách. Tamojší obyvatelia sa však sťažujú, že aj keď za ne platia mesačné nájomné, unimobunky sú údajne v dezolátnom stave. Vy bývate v unimobunke, ako sa vám žije? Jo, to všetko na nás pada dolu. Když pada, všetko na nás pada. Nemáme kde spať, bo všetko nám rozpadá, bo to všetko na nás seče dolu voda. Dajaké decko i zomre u bunky, bo to znáte, že to plech. To samé dziravé toto, samé prehnité. Za to placíme po 50 eur. A vôbec to nám nerobia nič. Že treba dať to do poriadku, nič. A snažíme sa, že by sme žili tak, jak druhí žijú. Nic nám ani nerobia, len placiť. Evidujeme tento stav, ktorý spomínate, avšak samotné opravy v prípade potreby aj v tejto rómskej osade, respektíve rómskej lokalite, sú zabezpečené priamo technickými pracovníkmi bytového podniku mesta Trebišov ako správcu týchto bytov. Napríklad už len v ostatnom období tam boli realizované rôzne opravy, ako oprava strešnej krytiny na danom bytovom dome, taktiež oprava, respektíve výmena prasknutej kanalizačnej prípojky, ako aj v súčasnom období sa realizuje vyčistenie kanalizačných šiacht. V Trebišovskej osade žije viac ako 4,5 tisíc Rómov. Značná časť z nich nemá doma vodu a preto využívajú túto studňu. Da ktorým idú, aj da ktorým sa nejdú, tam musia brať stade vodu. Stade bereme vodu, celý tábor. A je to celý tábor, chodili na jednu studňu. Bo keby každomu zrobili pri bytovku, jak da kedy bolo, to je bolo dobre, bo by každý mal vodu. A je to še každý tlačaný na jednu pompu, a vecka zlamu, zniča, a vecka musia dať dopraviť toto. Za vodu placíme,
Máte aj vodovod? Nie, vonka na tej pompy sú. A za pumpu platíte? No jakže, 60 eur platíme za všetko. Za bunku aj za vodu. Vy ste si čistili koberec. Prečo takto? Darmo robíme, bo pace tuto. A prečo si takto čistíte koberce? Tá my chceme čisto. Darmo bývame u bunky. V Trebišovskej osade žije asi 4500 Rómov. Niektorí majú doma vodu, ale značná časť využíva túto studňu. Dlhodobým problémom v Trebišovskej osade sú nevybudované cesty. Ľudia sa preto sťažujú, že pre blato sú stále špinaví. V osade sa tiež nevedia zbaviť problému s nahromadeným komunálnym odpadom, za čo si ľudia môžu aj sami. Chlapec chodí do školy, 2 dní nebol do školy, bolem co pôjde spadne do močovky, od šikliny, od hovna, zasrate všetko, pošle od dom, bo šmerdzi. To jak by nemohol šmerdec, keď tam telo bordajú už veci, jak za 6 roky. Darmo, že spratajú a furt to isté tam. A nikda to ešte polepšie, furt len zhoršie. Mesto má podľa jeho hovorkyne záujem riešiť problém v tamojšej osade. Aj preto uvažuje o výstavbe nového bývania pre tých, ktorí žijú v katastrofálnych podmienkach. Mesto Trebišov bude aj v nasledujúcom období usilovať získať externé finančné prostriedky na tento účel, ale v každom prípade bude prísne požadovať podmienky určené práve osadníkom v rómskej osade, a to hlavne plnenie daňových ako aj iných povinností. Z Trebišova Robert Hamburg-Baďo, Gypsy Television. Od vlaňajšieho marca fungujú na Spiši rómske zdravotné sestry. Tamojším ľuďom poskytujú základnú zdravotnú pomoc. Za svoju prácu nepoberajú plat. Ako hovoria, chcú pomáhať iným. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak sme vás prišli navštíviť. Čo sa vám stalo? Takto vyzerá bežný deň Markety Šimoničovej, rómskej zdravotnej sestry. Navštevuje ľudí, ktorí potrebujú jej pomoc. Takže skúsime jej ešte raz odmeriať tlak, aby sa upokojila. A ako náhle bude mať vysoký, tak musíme zavolať SZPčku, aby išla do nemocnice. Rómska zdravotná sestra musela absolvovať kurz a urobiť skúšky. Organizácia Spolu Slovensko, ktorá ich zastrešuje, im kúpila zdravotné pomôcky a pomohlo im aj mesto Levoča. Tento nápad vznikol z iniciatívy čiastočne mojej a čiastočne samotných žien, ktoré sa do nej zapojili. Myšlienka teda vzýšla z toho, aby sa mohlo pomôcť ľuďom, ktorí žijú vo vylúčených komunitách, ktorí majú zdravotnú službu pomerne vzdialenú a tiež je nákladná a časovo náročná pre nich. Pre mňa to znamená, že to je dobre, lebo chceme pomáhať aj ľuďom, aj keď sme iba Rómky, tak chceme s tým sa predstaviť, ako že aj Rómky niečo vedia urobiť. A vedia pomôcť aj Rómom, alebo či to sú Rómovia, alebo nerómovia. Mimovládna organizácia Spolu Slovensko má zatiaľ 5 zdravotných sestier, ktoré pôsobia v 5 lokalitách na Spiši. Svoju prácu robia zadarmo ako dobrovoľníčky. Je to dosť výnimočná vec, lebo väčšina ľudí je ochotná niečo robiť len za peniaze. Čakajú od toho nejaký trvalý, stály príjem a toto my nevieme zaručiť. My robíme s dobrovoľníkmi, s tými, ktorí chcú proste niečo robiť a hlavne keď chcú pomáhať iným ľuďom. No sme radi, pretože keď niečo sa stane, tak nám pomôžu. S tým, že nemusíme ich hneď utekať. No a tú prvú pomoc by nám mohli dať aj oni. Na Slovensku funguje aj projekt asistentov osvety zdravia, ktorí robia to isté ako rómske zdravotné sestry. Oni však poberajú za svoju prácu plat. Sú totiž zamestnancami ministerstva zdravotníctva. Z Levočských lúk Ladislav Oračko, Gypsy Television. Dievčatá z Levoče majú neobyčajnú záľubu. Kým ich rovesničky sa nevedia otrhnúť od sociálnych sietí, oni tvrdo drú, aby vo futbale dosahovali skvelé výsledky. Reportáž nakrúcal kolega Ladislav Oračko. Ty odkedy hráš futbal? Od malička. To znamená, že koľko si mal rokov? 9, 8. A ty máš nejakého obľúbeného športovca futbalového? Messi. Chodím do školy Gašpara Hajna do 8. triedy. Odkedy si sa začala venovať futbalu? Od 12.
Baví ťa to? Áno, a veľmi. Bareder, ešte. A prihrávku, každý si prihraje. Ďalej. Hráčky majú od 11 do 14 rokov, pochádzajú zo sociálne slabších rodín. Futbalu sa venujú už viac ako rok. Ich trénerom je taktiež žena. Na začiatku som nebola trénerkou, lebo som sa veľmi tomu nerozumela futbalistkám ani futbalu, ale som bola vedúca družstiev. A k tomu mi dopomohlo, že som mohla robiť aj trénerku, pretože som sa veľa naučila, ako keď je vedúca družstva som bola už len na základe toho, že som líderka občianskeho združenia Spolu Slovensko. No a tréning robím od marca minulého roku a darí sa mi a už tomu rozumiem a viem, ako sa má robiť a dievčatám sa to páči a mne tiež. Vo futbalových turnajoch hráčky z Levoče súperia s rómskymi futbalistkami z Markušoviec, Janoviec či Spišskej Novej Vsi. Tréningy robíme tu, no v zime je to troška horšie, ale v lete robíme týždenne, aj 2-krát do týždňa tréningy. Máme tu aj chlapcov, ktorí nám dopomáhajú k tomu a dievčatám sa darí. Ja by som povedala, že sa im darí. Chodíme do Spišskej na tréningy, ale i na turnajové zápasy. Kedy ich čaká najbližší zápas a proti komu? Najbližší zápas bude v Spišskej Novej Vsi. Podľa počasia uvidíme, keď bude teplo, tak budeme vonku na ihrisku a keď nie, tak budeme vo športovej hale v škole v Spišskej a budeme hrať proti Levocké Luky Levoča, potom máme Levocké Luky Podskala, Markušovce i Hájik. Tak toto bude taký turnaj futbalový dievčenský. Gypsy Television, Ladislav Oračko. Milí diváci, na dnes je to všetko. My sa s vami lúčime krátkym zostrihom z rómskeho reprezentačného plesu. Dovidenia. Dovidenia.